Pozerám YouTube a čo vidím, nevidím, PewDiePie natočil Minecraft. Náhoda? Nemyslím si. V poslednej dobe je fakt Minecraft lepší ako Fortnite a ostatné sračky, čo to hrávame. Fajn nápad zaspomínať si na staré časy, keď sa začali hrávať SGčka, keď boli PvP módy, keď začal ten porádny survival. Sladký rok 2009 až 2013. Nezabudnem na to. Vážne, táto hra je legenda. Nejaké nové updaty sem prišli, vôbec netuším, čo tam prišlo nové. Ja som to nehral, neviem, kedy som to hral naposledy. Viem, že to bude rok aj niečo. Ale koľko presne to si nepamätám, to si nikto nepamätá. Dajme páni, ak sa vám ľúbi môj účes, šlahnite ten like na videjku. Dajte samozrejme aj odber, nech máme konečne... Koľko? 1000 odberateľov? Dobre, vytvoríme si nový svet. Land. Dáme si hardko, nie, dáme normálny klasický survival. Type world. Toto neviem čo je. Just for fun, aha. Dáme si normálny default. Dáme také default hru si dáme bez cheat. Možno cheaty tam nechám zapnuté možno. A poďme na to. Ja sa tak teším, toto som tak strašne dlho nehral. Viem, že tu pribudlo strašne veľa nových vecí, ale netuším čo. Ajaj. To kde som? V nejakej džungli, v nejakom pralese. Vyzerá to tu zaujímavo. Tento Minecraft som ale že riadne dlho nehral. Dobre. A samozrejme viem, čo treba spraviť ako prvé. A je to, že natačiť si poradne veľa čívy, poradne veľa drievka, nech máme na noc. Začni zahriať, nech na nebude zima, nech si môžeme spraviť nejaký ten riadny campfire. Ináč čo sem vraj pridali campfire, to som o tom ani nevedel. Ale na cestu sa mi zdá až nejaká moc veľká. Už tu počujem nejakých zombíkov, ja sa bojím, ja sa reálne bojím. To je strašne dlho, hej, dobe to hrám. Fakt, ja som najhorší Minecraft let's player ever. A to moje prvé video bolo s Minecraftom, hej. Jak sa začínalo, že hello America, my name is Podanastanast, jak? Dobre, musíme si vycraftiť drevo, živý, jasné. Crafting table. Dobre, to si ešte pamätám. Ešte taký hrozný nie som. Ak sa vám bude toto ľúbiť, toto video, tak môžeme spraviť normálne... Moje sticky som dostal z ťaženia z týchto listov. To je jaké fajn toto. No, čo som hovoril, že ak sa vám bude ľúbiť toto video, tak môžeme natočiť celú sériu. V tej sérii porazíme Endermana, tak to je Ender Dragona. Ale pamätám si to, ešte tie mena si pamätám, ešte nie som taký hrozný na tom. Dajme páni, čo vám poviem. Noci som nemohol zaspať, lebo ma otravoval mucha a komár, hej. A potom, keď už zaspím, ráno sa zobudím, pozriem sa na ľavú nohu a čo tam nevidím na chodidle, štípanie od komára. Ale bolo by fajn, keby sa z tejto džungle dostanem, lebo ja moc nemám rád džungle. Tam je nejaký novým biom. Tuto odkedy je? Lol. Aha, tu sú meloniky. Či to je kaktus? Čo by si robil kaktus? Snáď je to melon. Á, dobre, je to melon. Check your new receipt book. Ja tu mám receipt book. Čože? Tak toto nie, toto je ilegálne. Toto je ilegálne, vážne, tu sú normálne recepty. Čo? Recepty v Minecrafte? Prosím. Čiže každý správny Minecrafták musel poznať recepty, alebo si ich googliť na internete. A nie, takoto to teraz máš. To je ale strašne jednoduché potom pre tie decka, čo to teraz hrajú. Dobre, toto drevko by som si ešte mohol vycraftiť. Nádhera. Poďme preskúmať tento biom, vyzerá to veľmi zaujímavo. A tam sú aj kravy. Tak to nie. To nie, ideme si najprv po kravy. Mohol by som si už aj niečo vycraftiť. Bolo by fajn, že? Krompáč aspoň. Ešte nejaké sticky, to si ešte pamätám, hej. Spravím si aj meč. Aj ovládať som to zabudol. A poďme na kravy. Oh my god, you look so cute. You look so sweet. Come here, baby. Dobre, mal by som prestať. Poď sem, kráva! Poď sem! Happy Meal seba bude. To čo sa stalo? Ona levitovala. Poď sem! No nice, aha, mám prvý Happy Meal. Nice, normálne burger si to spravím. Poď sem, ďalšia krávička, Anička, poď.
si až červenila z toho, jak som tankoval. Ďalšia, nádhera. Pani, ja netýram zvieratá, hej. Keby toto nerobím, toto nie je týranie zvierat, toto je zabíjanie. Keby to nerobím, tak potom zabrám od hladu, hej. Takže kľud, dobre? Teraz sme si vyjasnili, čo je týranie zvierat a čo nie. Týranie zvierat je to, keď sa na tom ľudia zabávajú, ako ubližujú zvieratám. Ja sa na to nezabávam, ja to potrebujem pre jedlo. Potka. No zaujíma, čo je toto. Terakota. Ja som to bršal tetrakok tam. Ja som úžasný, ja viem. Nie, nejabím sa za to. A to je jaký dungeon. Poďme to preskúmať. To čo bolo, jaká hudba, jaká muzika. A tu už aj lava, čože? A to počujem niečo. To sa mi neľúbi. Aha. Jau, kde si? Prečo stávam z Fortniteu? Ja som vážne stlačil lone výšku za to, aby som postával stenu. Toto je strašné, aby som to už nemal hrávať, túto hru. Teda Fortnite. A mal by som začať hrávať toto radšej. Ja som strašne hrozný. Prečo som začal skláčať bindy vo Fortnite na stávanie? Vysvetlite mi to, ľudia. Ja som fakt dotras. No nič. Čo tu bolo? Toto je iron? Ale to asi nemôže... To si pamätám, to ešte nemôže zničiť týmto krompáčom, ale musím... Stone Edgeom krompáčom, či slonovým, sorry, pardon. Dobre, už máme nejaké tie stoneky. A tu by som sa mohol trošku zabývať, nie? Spraviť také menšie obydlie. To myslím, že bolo fajn. Teda podľa mňa. Tu spravím taký domček. To je čisto môj názor. Podľa mňa by to bolo celkom fajn. To tu spraviť. Také trošku obývané, mám tu aj lávu. Môžem spraviť takú cestičku dole, len nemôžem zhoreť. Prosím, nezhor. Dobre. Môžem takto. Meč a krompáč môže byť. Nice, nádhera. Super, to si pamätám. A mohol by som sa už aj nájsť. To by bolo fajn. Dobre. To tu mám. Spravím si hneď čestu na to, aby som si tu mohol odkladať veci. Ja si ešte pamätám, ja som taký úžasný. Ty, koľko, dobre, ladders tam nechám, toto nechám. Robif nechám. Polovicu nechám pre istotu, hej. A to si môžem zobrať toto. Dobre, nice. Musím sa nájsť poriadne. A to mám železo. Tak počkaj, hneď si dám vypalovať železo. To mi nenapadlo. Asi nie. A fajn, tu sa normálne môžem zabývať. A to je aj voda? Nice. Teraz... To je zlato? To je zlato, aj zombík. Poď sem, no poď sem ty maj, poď sem, Evženík. Poď sem, zachto, skápeš aj tak. Dajme skeleton. No poď sem aj ty. Aj teba zabijem. Zabil som tvojho brata, zabijem aj teba. Nemá s tým problém. Trafil si ma iba dvakrát. To čo, rukou udieram? Keby tak veľa ubieral a ja tak málo jemu. No nič, to je jedno. Whatever. A to je ďalšia lava. Tu sa nemôžem stratiť, to by bolo veľmi vtipné, keby sa tu stratím. Natečím si nejaké tie úrička, áno, úrička. Ešte si pamätám tie slova. Úrička, núbka, slabko a tak ďalej. Fajne. Dobre, na tie ďalšie nedočiahnem. A vážne, mohol by som sa tu zabývať, bolo by to fajn podľa mňa. Melónik si musím dať. Papaj. Tak. Pekne papaj, nerozsýpaj. To hovorí Miško, pozdravujem. A mi padlo nič? Čo? Ono mi z toho nepadlo nič. Tak, to nie je toto. Tak, toto nie je. Počkaj teraz. Jak sa vrátim hore? Ja to nejako vyrieším. Dobre, fajn. Nádhera, nice, úžasné. Dobre, takže ja si spravím fornejskú trúbu. Kam sa tam aj vypalovať veci. Áno. Tieto veci si zatiaľ hodím sem, nepotrebujem. Teraz neviem, či je tma alebo deň. Či deň alebo noc.
Nie by som zombik. Poď sem, poď ty zmia, poď sem. No poď, ukáž sa. Zhor. Nádhera, pekne tak, zhor tam. Počnem do ďalšieho, to sa mi neľúbi. Zatvoril som si dvere. Stavil som, že tu není žiadny černoch, čo by mi zatváral dvere. Pekne, mám tu nejaké meso, ale to asi jesť nebudem. Neviem, či to môžem vypaliť. Oni zmenili textúry. Čo? Čože? A creeper? Nie, ty choď preč, ty choď preč. Fú, mal by som tu zatvoriť dvere asi, no. Tak, nice. Myslím, že to by stačilo. Ak by ste chceli viac takýchto videí, tak dajte like. Ak nie, napíšte, že nie. Ak sa vám vážne toto videjko ľúbilo, budem rád, keď ho pozdieľate kamarátom, kamarátkam, babke, detkovi, rodine. Nech to má čo najviac zhľadnutí. Ale nie, vážne, ak sa vám ľúbilo, mne popravde sa ľúbilo, aj keď som to zatiaľ len hral, že som to nezostrihal. A plesnite ten like určite, hoďte ho tam, hoďte ho tam. Keď tu bude... Budem taký nežný, hej. Keď tu bude 30 lajkov, tak natočím pokračovanie, hej. A keď tu bude 55 lajkov, tak natočím celý týždeň. No maj, natočím Gaming Week, čisto len Minecraft. Majte sa, prajem krásny výšak dňa a čaute.